Kto by zabil zajaca? Mali ste mu dať potkana, alebo ja neviem, nejakého iného kanalizačného parazita. All M-bot. It looks like a Picasso painting. Ona je jak Barbie, buď čím chceš byť. Dúfam, že ste sa nepreniesli strojom času do minulosti Nemecka, pretože dnešný film je Jojo Rabbit. Schovajte si zbrane a poďme na to. Hneď do začiatku vidíme tohto malého nacistu Joja, ako si dáva uniformu. Ide na tréningový víkend, kde sa má z neho stať muž a pri jeho monológu ho navštíví Ujo s veterným mlynom na ruke a úplne ho hypuje. Jojo Wetzler, what is your soul? A German soul. Ujo je ten pán, ktorého meno sa nevyslovuje, takže Voldemort. But you're still the bestest, most loyal little Nazi I've ever met. Viete si predstaviť, že by v Rocky Horror Picture Show Tim Curry hovoril takto? When I first read for the part, I read it with a German accent, because he was called Frankenfurter. Hallo brat, willkommen in meine Mansion. Ešte si pokričia! Spoznáme Joja najlepšieho kamaráta Yorkieho, s ktorým zažijú najlepší víkend. Ste pripravení? Yes, I am! Nepočujem, ste pripravení? Yes, I am! Už sme ale na detskom tábore. Hlavným veliteľom je pán Klenzendorf a je tam aj Fräulein Rahm, čo je vlastne Rebel Wilson s nemeckým prízvukom. Klenzen nevidí na jedno oko, on stále úplne obhají. Can two-eyed people do this? Každé dieťa má aj vlastnú dyku, čo nie je dobrý nápad. Deti sa zabávajú, plazia sa, lezú na lano a skúšajú si halloweenské kostýmy. Pani Ráma potom prednášku o Židoch, kde ho nakresli ako čerta a vie o nich dosť. Yeah, scales. Because once upon a time, a Jewish man mated with a fish. Mne to skôr iného čerta pripomína. Pália knihy, čo je skoro na začiatku školského roka presne to, čo chcem spraviť ja. Večer vstane povie Yorkie, že Židia sú strašidelní. Not to me. If I met one, I'd kill it like that. Jojo má plán a to keď nejakého uvidí, dá ho Voldemortovi a potom budú najlepší kamaráti. Na čo Yorkie oponuje, pretože on je že vraj jeho najlepší kamarát, Jojo mu ale udelil druhé miesto. I'd be happy with second place. Takže vieme, aká bude jeho reakcia. V lese majú títo dvaja prednášku o tom, že musia vedieť všetci zabíjať na povel a vyberú zrovna Joja, ktorému dajú zajaca do ruky a tvrdia, aby ho zabil. Kto by zabil zajaca? Mali ste mu dať potkana, alebo ja neviem, nejakého iného kanalizačného parazita. Jojo utečie, lebo mu skoro pripučia hlavu. Hodila by som nejaká terapeutka. Alebo terapeut. Say a lot of nasty things about me. Oh, look at that psycho. He's gonna get us all killed. To je trošku iný prípad. Tuto Ujo mal party a to je tiež trošku iný prípad. Voldy si to ale obhájí, že zajac predsa bojuje každý deň o život, aby zaobstaral svoju rodinu. Čo ja viem, tuto vyzeralo docela vyčilovane. Be the rabbit. A tak ide a ukáže im, kto je tu zajac, pretože beží, preruší prednášku o granáte, on ho vezme, uteká, hodí ho, on sa odzrazí od stromu a padne mu pred nohy. Je v poriadku? All M-bot. It looks like a Picasso painting. Je v nemocnici, kde s ním príde mama, the mother Scarlett Johansson. On sa prebudí už ale doma s jazvami. Musia ale niekam ísť, tak toto si vychutnajte. Ona ho požiada. Viac menej oznámi, že bude dávať pozor na Joja, za kedy ona bude v práci. Nejaké nápady, čo by mohol robiť? I think maybe he could hand out this new propaganda. Tak vylejpa propagandu. Yuck. Look. Jojo príde domov, volá na mamu, no tá sa neozýva a počuje niečo na poschodí šuchnúť. Pri obdivovaní obrázka svojej sestry, ktorá zomrela na chorobu, si všimne nedokonalosť v podlahe, začne to skúmať. Za stenou nachádza veci. Dobre, toto keby vidím ako decko, tak si napravím krk. Povyhráža sa mu, že ak to niekomu povie, že on a jeho mama jej pomáhali, takže všetci ide s ňou ale vyjednať ozbrojený. Aj Vold by bol hrdý. Ako ti to ide?
Get the hell out of my room. No na to, že tam bývaš a ukrývajú ti sa tváriš ako girl boss. Nezabúdaj, kto je tu girl boss. Veľa ľudí sa objaví tam, kde sa dostali dobrým gestom a nevážia si to. Mamča už ale prišla domov. Máš k tomu niečo povedať? You've lost your mind. It's sadder for me though, because I have to live with a crazy person. Tvrdí, že si to len potkaný, no keď malého uloží do postele, You have to be more quiet. povie, že ak to bude vedieť Jojo, budú to vedieť aj oni, akože Nemci, čo... neskoro. Jojo by mala nejaké rehabilitácie, nie? You must stretch. Does that hurt you? Yes! Good. Pain is your friend. Ona je jak Barbie, buď čím chceš byť. Príde za inštruktormi, ktorých sa spýta, čo robiť, ak uvidí Žida. Oni mu povedia, že nech im to povie, oni ho odinštalujú. No Jojo hovorí, že čo ak zhypnotizovali toho človeka, na čo sa zjaví všade prítomná Fräulein Ram. It happened to my uncle. A Jew hypnotized him and he became a massive drunk and he had an inappropriate relationship with my sister. Doma chce s našou neplatiacou nájomničkou vyjednať podmienky. Nič nepovie, pokiaľ mu ona povie všetko o nej, čo využije a tvrdí mu, že mäso a všetko jedlo ju zabije, na čo neskočí. There are no weak Jews. Mamča niečo páli, nevieme ale čo. Pri večeri sa raduje, že za chvíľku skončí vojna, na čo má Jojo totálny breakdown. God damn it! Why does that make you happy? You hate your country that much? Mama nič nie je a on s podozrením, že to chce dať našej spolubývajúcej. So maybe I'll just finish yours. On chce, aby tam bol otec, ktorý tam není, pretože bojuje v Taliansku. Mamča sa ale vynájde. Don't you ever talk to your goddamn mother like that! Opäť chce od Elzy, to je naša nájomníčka, nakresliť, kde býva, takže obrazok má vyzerať takto. Ale vyzerá takto. Dozvieme sa, že má snúbenca a Jojo sfalšuje dopis od neho. I don't want to marry you anymore. Jojo si asi dobral príklad tohto pána. Ona tomu uverí, Jojo ale sfalšuje ešte jeden. I don't want to break up with you now. Mama ide na prechádzku zo Come on, Shitla. veľmi inšpiratívny výrok. Dancing's for people who are free. Jojo robí knihu o Židoch a Elza mu tak nakecá úplné blbosti. On potom príde za inštruktormi a ukáže im knihu. Keď má ďalšiu roznášaciu brigádu, vidí svoju mamču, ako dáva nejaké listočky, keď kým príde to napísané Oslobodte Nemecko a stretne aj Yorkyho, ktorý je vojak. Z čoho máš uniformu? Is that paper? Paper-like. It's the latest material invented by a top scientist. Už viem, kto ju vyrobil. Povie, že videl Žida, no Yorkyho to vôbec nechytí. Keď má rozhovor s Elzou, niekto ale zaklope na dvere. Heil Hitler. Podľa gestapových slov je to iba rutinná prehliadka a príde tam aj jeden inštruktor, ktorý dáva nejaké veci Jojovi kvôli tej robote. Niečo opäť zašramotí na poschodí a idú tam. Jojo, kde máš ten nožík pre prípad núdze? It's here. Vydáva sa za jeho sestru. Gestapák si ale vypýta papiere a tak nájde Ingine, to bola jeho sestra. Date of birth. 1st of May. Nenašli nič a teda odchádzajú. She was born on the 7th, not the 1st. Jojo ale povie, že veľa ľudí nevie, že zomrela a tak sa môže vydávať za ňu. On to povie máme, že sú kamaráti a blablabla. Keď je ale Jojo v meste, po príchode domov bombardovanie prišlo aj do ich mesta. Yorky mu povie, že Voldemort si dal Avada Kedavru, máme ale asi väčšie starosti, je tak Rám. See that American's there? Just go give him a hug. Go, run! Let's go! Onedlho už ale po všetkom, lebo Americans prišli a hodia Joja k ostatným Nemcom, kde je aj inštruktor, ktorý z neho dá dole uniformu. Now go home, look after that sister of yours. Get away. Get away, too. Opluje ho, kričí na ňo a tak Joja vyvedú, jeho oslobodia a inštruktora strieľajú. Stretne sa aj s Yorkim, ktorý prežil, musí sa ale poponáhľať za Elzou, ktorej zaklame, že oni vyhrali, pretože nechce, aby odišla. Sfalšuje ešte jeden list, kde ten snúbenec tvrdí, že s Jojom vymysleli plán, ako dostanú Elzu do Paríža a stretnú sa tam, no Elza povie, že jej snúbenec je už dlho mŕtvý. It's weird. Who wrote these? Ešte ho navštíví Voldemort s prestrelenou hlavou a breakdownom. Fuck off, Hitler. Idú spoločne von.
A nakoniec si zatancujú, lebo ako jedna múdra žena povedala: Dancing's for people who are free. Ja, brat, vamos al Deutschland. Jorky mu povie, a tak Georgia odvedú a Klenza strieľadzu. Niemand